Kurva, to mňa najvíce nasralo. Bylo to tak, že jej mater porád skrikla, že Zuzano, to čo robíte? V duchu som si myslel, zvedla s tým môj kokot. Ty stará pičo, aj ty by sa chcela siebať. Tak potom som sa akože schopil nejak, akože som sa oblékel, aj ona. Asi možno žárlila, asi chcela aj ona môj kokot, alebo co, jej mater, jak sa poví, aj ona chcela kokot do huby, do chrápa, sa dá povedať. No, škoda, že som nepovedal, potaj ty medzi náma, do trojky. No, škoda, to byla chyba moja. Ale chcel som len ju proste. A chill. A povedal, ja si to neberiem, aby tu chodil za tebou. Hen ten cigáň, aby tu za tebou chodil. A toto, hen to ne. A nechal som tak, nevyprával som radšej nic, ani som nenadával a nic. Radšej som sa zebral, išiel som ven.